Veľká noc je skvelá príležitosť na stíšenie sa. Počas Veľkej noci máme priestor sa započúvať do toho, čo nám Pán Boh hovorí. Je to skvelá príležitosť aj ísť do kostola, keď nie je omša. Klaknúť si a pomodliť sa, byť v tom tichu, modliť sa k Bohu so slovami: Pane Bože, ukáž mi, kam chceš, aby som kráčal. Ukáž mi, kde chceš, aby moje kroky viedli. A povedz mi vo vzťahu, v práci, a je veľmi dobré byť špecifický. A nechať si ten priestor, nech táto modlitba odznie. A tak naozaj v tej modlitbe aj sa zahlbiť, že čo Boh chce pre teba, kam chce viesť tvoje kroky. Tak môžeš sa ho pýtať na čokoľvek. Či už zranenia, radosti, ktoré si prežíval posledné dni alebo obdobie. Je to skvelá príležitosť naozaj byť v tom tichu a započúvať sa, čo ten Boží hlas ti hovorí. Kam chce, aby si kráčal. Čo chce, aby si možno zmenil. Je veľa vecí v dnešnom svete, veľa smerov, na ktoré sa môžeme vybrať. A je veľmi ľahké byť v tom zahltený, ale teraz je ten priestor naozaj byť v tom tichu a v modlitbe sa naozaj započúvať, kam ma ten Boh vedie, kam chce, aby som šiel. Tak ti prajem pokojnú Veľkú noc a chcem ťa povzbudiť, nájsť si ten priestor byť v tom tichu, byť v tom stíšení, v modlitbe. Je to skvelá príležitosť a sám som to robil. Veľmi to odporúčam. Ahoj.